So zlým chrupom to nie je také ľahké. Ozvať sa a byť iniciatívny. Ale viete, čo sa vraví? Vždy sa dá spoľahnúť na priateľa. O 24% nižší obrat než v predošlom kvartáli? Si robíte srandu? Veď to celé rozdeľme na divízie a tých neziskových sa skrátka zbavíme. No jasné. Povyšujem ťa na riaditeľa divízie. A ty máš padáka. Nedovolte, aby vás zlé zuby pripravili o dobré veci. Objednajte sa na prehliadku zdarma hneď teraz na drmartin.sk.